Takže dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnom rokovaní mestského zastupiteľstva s programom, ktorý vám bol aj zaslaný v materiáloch k dnešnému rokovaniu. Na tomto programe sa nič nezmení a nemení ani na základe rokovania mestskej rady, takže podľa týchto bodov budeme dnes rokovať, respektíve je to návrh na dnešné rokovanie. Poprosím vás, máte niekto nejaký dotaz návrhu programu dnešného rokovania alebo návrh na doplnenie? Pokiaľ nemáte, nechám teda hlasovať, kto je za, aby dnešné rokovanie zastupiteľstva prebiehalo podľa tohto programu. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k druhej časti prvého bodu. Navrhnem zloženie návrhovej komisii. Poprosím vás, tak ako máme zaužívané, prvý navrhnutý je zároveň navrhovaný za predsedu komisie. Navrhujem, aby návrhová komisia na dnešnom zastupiteľstve pracovala v zložení pán inžinier Štefanča ako predseda komisie, pani poslankyňa Hricová ako členka a pani poslankyňa Richterová. Máte niekto nejaký dotaz alebo návrh na doplnenie? Pokiaľ nie, hlasujeme o zložení návrhovej komisie. Prosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhá komisia, ktorú musíme schváliť, aby sme mohli dnes rokovať, je mandátová komisia. Navrhujem, aby pracovala v zložení ako predsedníčka inžinierka Kazimírová, ako člen mandátovej komisie pán poslanec Repisky a druhý člen pán poslanec Baváš. Máte niekto nejaký návrh, pripomienku k tomuto zloženiu? Pokiaľ nie, hlasujeme o zložení mandátovej komisie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Za zapisovateľku dnes určujem slečnu Adamcovú a za overovateľku zápisnice pani poslankyňu inžinierku Bavrovú. Tak, to máme k bodu číslo 1 všetko, prejdeme k bodu číslo 2, kontrola plnenia uznesení, nech sa páči, pani prednostka. Ďakujem. Všetky terminované uznesenia sú k dnešnému dňu splnené. Ďakujem pekne. Prejdeme teda k ďalšiemu bodu. Máte niekto k tomuto bodu ešte nejakú pripomienku alebo dotaz? Pokiaľ nie, prejdeme k bodu číslo 3, ktorý obvykle býva najzdlhavejší, prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Prejdeme k tomuto bodu. Ako prvá časť tohto bodu je žiadosť športového klubu Žarnovica, Bystrická 37. Máte to v materiáloch. Poprosím vás, v komisiách tento zámer bol prerokovaný. Opravte si, tam taká chybička sa stala v tej hneď na prvej strane. Máte to aj zvýraznené tým červeným. Tretí riadok od spodu, je tam parcela 2036/24 a je tam zodpovedajúca dielu. Správne má byť 3 o výmere 6 metrov, nie 6, tam bolo pôvodne 6 o výmere 3 metrov, pretože celková kúpna výmera by nám potom tam nesedela a uznesenie musíme schváliť presne, lebo by sme sa k tomu museli vrácať. Dobre, opravte si túto chybičku s tým, že na rokovaní mestskej rady bol návrh na toto uznesenie doplnený v tej časti, ktorú máte tam zvýraznenú, s prístavbou tenisovej haly, že žiadateľ bude znášať všetky náklady, ktoré mestu vzniknú v súvislosti s prepracovaním projektu a v súvislosti s preloženým existujúcich inžinierských sietí a v prípade, ak dôjde k stretu jeho záujmov. Tam je len to poradie, že je dôležité, pokiaľ by v stavebnom konaní vlastník nehnuteľnosti, tak v prvom rade musí na vlastné náklady zabezpečiť existujúce siete, ktoré dnes už vieme, že tam sú. Takže, aby bolo jasné aj kupujúcemu, aj nám predávajúcim, čo musí v prvom poradí a tie následné veci sú, pretože nemusí niekedy treba možno ani stavať, hej? Ale už bude reálny vlastník a to tomu musí byť jasné. To sú veci, ktoré sú tam jasne zadefinované už v súčasnom stave na tomto pozemku. Dobre, poprosím vás, toto je jediná zmena,
ktorú odporúčila Mestská rada prijať v tomto uznesení v takomto znení, ako to máte predložené teraz na rokovaní. Máte niekto nejakú pripomienku? Nech sa páči. My som sa chcel spýtať, tá tenisová hala zasiahne na tú studňu, ktorá je tam. Tam je veľká studňa, 1-2 metrová. Neviem, či ste povedali. Môže sa ty k tomu vyjadriť. Ja si myslím, že zasiahne aj to a vzhľadom k tomu, že sú tam tie podmienky, ktoré sú v tej predajnej zmluve, keď si museli mať vyriešenia vlastne na to vyšiť. Všetky tie prekladky, ktoré sa týkajú nižšie sieť. Že využívajú tie pustúdňu tenisti na polievanie ihriska, tak či to, ako to bude do budúcna. Pokiaľ je to predmetom kúpy a predaja pozemku a táto studňa alebo stavba nie je vedená ako stavba v majetku, my pokiaľ to nemáme vedené ako v majetku, my to nemáme akým spôsobom im ani predať. Treba povedať jasne, že tá studňa bola vybudovaná asi pred novelou stavebného zákona, kedy tieto vodné stavby sa riešili úplne iným spôsobom. To znamená, my ju majetku nemáme, preto aj komisia odporúčila aj spraviť majetku takú cenu za meter štvorcový, ktorý je tam stanovená. Neviem, či záujemcovia budú s tým spokojní, ale myslím si, že ani na mestskej rade neboli k tejto cene stanovené žiadne výhrady. Myslím si, že ste to zhodnocovali aj na komisii financie spravedlnosti. Takže poprosím vás k tomuto návrhu na uznesenie. Sú tam ešte nejaké pripomienky? Pokiaľ nie sú, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie k žiadosti športového klubu, kde uznesenie mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosti. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhá časť k tomuto, tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade s ústavným paragrafu a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti. Ďalšia žiadosť je žiadateľ Samaritánka nezisková organizácia Partizánska 20. Taktiež táto žiadosť bola prerokovaná na obidvoch komisiách vecne príslušných. Obidve komisie odporúčili tento návrh na uznesenie mestskému zastupiteľstvu. Mestská rada k tomuto návrhu na uznesenie nemala žiadne pripomienky. Odporúča mestské zastupiteľstvo prijať v takomto znení. Prosím vás, v tejto žiadosti máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nemáte, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť Samaritánskej nezisky organizácie. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade s ústavným paragrafu 9, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tretia žiadosť je žiadosť inžiniera Jakuba Zliechovca, Revírske pozemky 28. Návrh na uznesenie, táto žiadosť taktiež bola prerokovaná v obidvoch vecne príslušných komisiách. Mestská rada odporúčila zastupiteľstvu prijať tieto uznesenia k žiadosti tak, ako ich máte uvedené v texte, bez zmien. To znamená, že v prvom uznesení, kde mesto berie na vedomie, a v druhom schvaľuje tento zámer, tak ako je uvedené v podmienkach uznesenia. Nech sa páči, máte niekto nejaký dotaz, pripomienku k tejto žiadosti? Pokiaľ nie, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť inžiniera Jakuba Zliechovca. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade s ustanovením paragrafu 9 a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tretia žiadosť, prevody nehnuteľnosti nakladajú z majetkom mesta Neumann Aluminium, Prezverk, Slovakia, SRO Partizánska.
Prosím vás, tam si v tom texte opravte, pretože tam trošku sa prehodili čísla. Partizánska 85 je sídlo tejto firmy a smerové číslo síce nie je dôležité. Nie, to je len ja v texte, aby si hneď upravili, pretože potom sa to objavilo aj v prvom uznesení, alebo teda návrhu, táto istá chybička. Peťka tam bola vymenená za jedničku. Dobre, takže k tejto žiadosti, táto žiadosť bola tiež prerokovaná vo vidu vecne príslušných komisiách, ale na rokovaní Mestskej rady. Priznám sa, že na môj návrh sme navrhli, aby bolo vyňaté z tohto návrhu na uznesenie v poslednej časti, tretí odstavec, ako to máte v červenom, že po výstavbe skladovej haly, ktorá zabráni hľuku šíriacimu sa vo večerných a nočných hodinách prevádzke firmy, to sú podmienky, ktoré obmedzujú vlastníctvo takéto nehnuteľnosti. My môžeme jedine, alebo teda vecne príslušný stavebný úrad v stavebnom konaní stanoviť takéto podmienky, ale nie v našom uznesení, pretože vymožiteľnosť takéto podmienky jednoducho nie je právne relevantná. My sme to už v jednom prípade mali takto schválené uznesenie, kde by bol skutočne pri právnom spore problém sa domôcť. To znamená, že aby sme prijímali také uznesenia, ktoré sú vykonateľné, to je dôležité, jasne terminované a vykonateľné. Takéto ustanovenie uznesenia je právne ťažko vykonateľné, respektíve nevykonateľné. To znamená, že to je prvá vec, ktorú Mestská rada odporúčila vyňať z tohto uznesenia, a druhá je kúpna cena, kde bola odporúčená takáto kúpna cena komisiou financií. Ja viem, že finančná komisia sa snaží, alebo teda hľadá riešenia, akým spôsobom dostať do rozpočtu mesta zaujímavé peniaze, ale ja osobne zastávam názor, že budúcnosť všetkých miest a obcí je v tom, aké bude množstvo pracovných príležitostí, a samozrejme, že tam, kde budú pracovné príležitosti, budú žiť aj obyvatelia a nebude sa stávať to, že postupne sa dožijeme znižovania počtu obyvateľov a každý by mal preto vytvárať podmienky. Ja osobne si myslím, že v záujme budúcnosti aj nášho mesta a existencie takýchto zamestnávateľov, pretože keď len porovnám firmu Neumann, ktorá momentálne dáva prácu 267 alebo 8, neviem, či je to presné číslo, pretože tento údaj mám asi 3 týždne starý, a keď si pamätám, keď som nastupoval, tak táto firma mala okolo 100 zamestnancov, tak treba povedať, že či skutočne mesto alebo obec, pokiaľ má takéhoto zamestnávateľa, či by možno jednorázové nemala zvýhodniť tú kúpnu cenu, alebo teda znižiť tú kúpnu cenu, pretože podľa nášho interného predpisu takýto majetok, ktorý máme pod stavbou, ktorá je už vlastníctvom tejto firmy, a nie je to typický odpredaj pozemku, ktorý je vhodný na zástavbu, napojený na inžinierské siete. My jednoducho už máme na našom pozemku vybudovanú prístupovú komunikáciu, ktorú si chce vysporiadať tento zamestnávateľ, pretože je tam ešte ďalší pozemok, ktorý je správe Slovenského pozemkového fondu, a mesto nemá predsa záujem ani do budúcnosti by nemalo správať takúto účelovú komunikáciu, pretože by nás to len zaťažovalo. V minulosti bola ponuka zo strany správcu konkurznej podstaty lesostavu, telefonicky niekoľkokrát mi to núkal, či to mesto neprevezme do správy alebo teda do majetku za účtovnú hodnotu, ako to viedli v účtovníctve tejto firmy. Ja som sa vyjadril, že to je účelová komunikácia, že určite mesto nikdy neprejaví o toto nejaký záujem, a za prvé, a za druhé, tá stavba nie je skolaudovaná, bola vydané pravoplatné povolenie ešte pred lesostav, je zrealizovaná, nie je skolaudovaná a pozemky nie sú vysporiadané. Preto ja som navrhoval, pokiaľ táto firma v záujme ďalšieho rozširovania pracovných miest
chce si vysporiadať aj tieto pozemky, ktoré sú už pod existujúcou stavbou, to znamená, my sme povinni strpieť také vecné bremeno, ktoré tam je a nemáme momentálne z toho žiaden príjem, ani teda platiteľa dane z nehnuteľnosti, tak ja osobne som navrhol, aby túto cenu sme znížili na 10 eur. Je to návrh, ktorý bol odhlasovaný mestskou radou, to znamená, že tento návrh budem považovať za návrh, o ktorom sa bude hlasovať v prvom poradí. Samozrejme, je na vás, aby ste sa k tomu vyjadrili, ale tie dôvody som ja povedal. Myslím si, že je dôležité zo strany miest a obcí vytvárať primerané podmienky preto, aby tie firmy tu mohli fungovať. A samozrejme, že od toho bude záležať určite aj budúci stabilita a budúci rozvoj tohto mesta, pretože tam, kde je práca, tam sa dá žiť. A inak to nefunguje nikde na Slovensku, možno ani na svete. Takže to je jediný motív, prečo ja som navrhol takéto riešenie. Nech sa páči, k tejto žiadosti otváram rozpravu, vyjadrite sa. Nech sa páči, pán predseda finančnej komisie. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel opýtať, lebo komisia financií a správy majetku tu navrhla znalecký posudok a cenu minimálne 20 eur za meter štvorcový. Čiže tam je návrh 10 eur a nevidím tam, či znalecký posudok alebo znalecký posudok nie. Je tam navrhnutý v uznesení dôvod osobitného zreteľa z toho dôvodu, že je to vysporiadanie pozemkov pod stavbou, ktorá síce existuje, ale nie je. A znalecký posudok ani som nenavrhol v mestskej rade, pretože my máme všeobecnosti zaužívanú cenu v intraviláne za majetok, ktorý vedieme v nejakej účtovnej hodnote 4,64. Preto som navrhol, že aspoň jeden násobok takejto sumy, aj keď tento majetok nemáme my momentálne v takejto hodnote účtovne evidovaný, pretože je v ečkovom stave, takže my ho ani nemáme evidované a keby sme ho zaevidovali, tak by tak či tak bol v účtovnej hodnote 4,64. Preto som navrhol, že nie je skutočne za tých 4,64, ale zhruba asi jeden násobok takejto sumy a zaokrúhli na 10 eur, aby sme sa nezaťažovali ani my, ani oni, pokiaľ skutočne chcú túto stavbu zlegalizovať a naviesť do majetku a vysporiadať všetky vlastnícke vzťahy po touto stavbu. Takže to je. Nech sa páči ešte k tomuto. Pán poslanec Zuber, nech sa páči. Ja sa len opýtam jednu vec, že či je to dobré znižovať im sumu už len kvôli tomu, že keď sme napríklad od nich chceli príspevok na chodník tým firmám hore, tak nejak sa tak zachovali jak mŕtvy chrobák, by som povedal, tak neutrálne, že či teraz mesto by malo vychádzať v ústrety nejak, keď tam znalecký posudok bol spravený. Znalecký posudok tam nie je spravený, pretože skutočne je to nevysporiadaný pozemok, je v večkom stave, ani my ho nemáme v účtovnej evidencii v nejakej hodnote navedený, pretože ako on je v večkom stave, to znamená, že oni si všetky tieto veci budú musieť vysporiadať, to je jedna vec. Druhá vec, tie firmy v období, keď ja som s nimi rokoval, to som informoval, to bolo v období, keď sa lámal chlieb, či budú znižovať počty zamestnancov alebo nebudú. A bola dohoda, že pokiaľ toto obdobie firmy preklenú, tak sú znovu ochotné sa vrátiť k tomu spolufinancovaní tejto stavby. K tejto stavbe, ktoré sa týka toho chodníka, musím povedať ešte jednu vec, pretože či je momentálne teraz vhodné obdobie takúto stavbu pripravovať a zabezpečovať možno v nejakom podiele, ale z vlastných zdrojov, pretože v integrovanom regionálnom operačnom programe má byť zaradená aj cestná infraštruktúra nižších stupňov. Neviem, či ste to zaregistrovali, Európska komisia už odklepla cesty 2. a 3. triedy, takže pri rokovaní zo strany Slovenskej republiky tam už je odpoveď jasná a teraz sa ešte bude vyrokovať priestor na to, aby mohli byť zahrnuté do tohto integrovaného operačného programu aj miestne komunikácie, ku ktorým patria aj chodníky. To znamená, že pokiaľ by bola možnosť čerpať komplet tieto zdroje zo štrukturálnych fondov,
tak keby sme aj spolufinancovali možno my rovnakým dielom niekde v objeme 70-80 tisíc eur, vždy je to výhodnejšie, keby sme sa podielali len na 5% spolufinancovaní. Takže momentálne teraz stojí táto otázka asi tak, čo sa týka tej samotnej výstavy. Preto my sme aj predĺžili naše právoplatnosť nášho stavebného povolenia, aby sme mohli, pokiaľ tá možnosť bude, celú sumu, a potom by sme žiadali len na spolufinancovanie tieto firmy. Dobre, takže k tomu. Ten čas prináša také situácie, že treba niekedy fakt zvažovať, čo je výhodnejšie, čo nie, a dúfam, že sa to ujme a bude možné, aby sme aj my v Žarnovici čerpali z druhého plánovacieho obdobia. Nech sa páči, ešte k tomuto bodu tejto žiadosti. Poprosím vás, pokiaľ nie sú dotazy, tak aby sme stihli potom našich kolegov uvoľniť, nechám teda hlasovať o návrhu uznesenia s tými zmenami, ktoré som uviedol, ktoré boli schválené na rokovaní mestskej rady. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť spoločnosti, berie na vedomie. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Teraz nie je pribraný. Áno. Kto sa zdržal? Poprosím vás ešte teda. Brali sme na vedomie. Tak ako zdržali ste sa, že neberiete na vedomie? Dobre. Tak beriete, či neberiete? Zdržali ale sa. Ale berú, teraz povedalo, že berú. Poprosím vás, tak ešte raz hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde berie na vedomie zastupiteľstvo. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Poprosím vás, hlasujeme druhému návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade ústavným paragrafu a tak ďalej, tak ako je uvedené v texte s návrhom na uznesenie, ktoré bolo schválené na mestskej rade. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Poprosím vás, dvaja sa zdržali. Traja. A jeden je proti. Traja sa zdržali ešte raz. Richterová, Šifanča, Vávrová. Áno. Proti Bohdanko. Áno. To znamená, že tu musí byť 3. No, tak 3 vám mám. 3. Dobre, tak je dobre. 4. Toto priadku. 13. Poriadku 13 sme. Dobre, 10 až 13 som dobre. Dobre, ďakujem pekne. Prejdeme k ďalšiemu bodu tohto rokovania. Je to, prosím? Mám poznačené. Dobre, to je žiadosť pána Jozefa Vincenca, pomlčka Oboňa a manželka Helena Banská Hodruša. Tam si mi opravte, poštové smerovacie číslo nie je 96681, ale 96663. Správne? Áno. Dobre. Táto žiadosť takisto bola prerokovaná komisia. Mestská rada odporúčila prijať návrh na uznesenie tak, ako bol pripravený tento zámer v jednotlivých komisiách. Poprosím, hlasujeme. Nech sa páči ešte tak, aby som to celé uvedol. Máte k tejto žiadosti nejaký dotaz alebo pripomienku? Pokiaľ nie, poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tejto žiadosti. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade s ústavným paragrafu 9, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme k tomuto návrhu. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Tretia žiadosť. To je žiadosť. Pána Romana Šarkezy a manželky Marcely, žiadosť o odkúpenie pozemku v katastrálnom území. Taktiež táto žiadosť bola prerokovaná obidvoch vecne príslušných komisiách.
Mestská rada odporúčila bez zmien návrh na uznesenie prijať aj dnešnému zastupiteľstvu. Nech sa páči, máte niekto nejaký dotaz alebo pripomienku k tomuto návrhu na uznesenie, tak ako máte v materiáloch? Pokiaľ nie, poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Romana Šarkeziho. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhý návrh na uznesenie k tejto žiadosti. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade s paragrafom 9 a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší materiál, ktorý ste dostali na rokovanie dnešného zastupiteľstva, mestská rada odporúčila, aby táto žiadosť nebola prerokovaná na mestskom zastupiteľstve, pretože žiadateľ nesplňa podmienky tak, aby sa mohlo záväzne vyjadriť mestské zastupiteľstvo. Návrh na uznesenie bol v takom znení, preto sa nebudeme zaoberať takouto žiadosťou. Táto žiadosť bude uznesením mestskej rady stiahnutá z rokovania mestského zastupiteľstva, pretože nie je opodstatnené, aby sme ju prejednávali na zastupiteľstve, respektíve vy obidve komisie taktiež neodporúčili, respektíve odporúčili odročiť. Druhá žiadosť je žiadosť pani Aleny Pilcovej Tehalná, taktiež tak toto je žiadosť, ktorá zostáva v rokovaní. Táto žiadosť taktiež bola prerokovaná na jednotlivých komisiách a vzhľadom na to, ako je uvedené v dôvodovej správe, nie je vlastníčkou nehnuteľnosti, to znamená, že nesplňa podmienky, aby vôbec takáto žiadosť bola žiadateľke schválená. Takže táto žiadosť je odporúčená, aby aj komisiou jedno druhého nebola schválená na dnešnom mestskom zastupiteľstve. Poprosím vás, máte niekto nejaký dotaz z tejto žiadosti? Pokiaľ nemáte, nechám hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pani Aleny Pilcovej a tak ďalej, ako vidíme v texte, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje predaj mestského pozemku a tak ďalej, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť pani Červíkovej taktiež bola prerokovaná v jednotlivých komisiách aj na rokovaní mestskej rady. Mestská rada odporúčila túto žiadosť nezaradiť vôbec, pretože taktiež bezpredmetná, nakoľko by ju musela len odročiť. To znamená, že uznesenie mestskej rady bude žiadateľka upovedomená, prečo sa nevyhovie jej žiadosť a nebola zaradená ani do rokovania mestského zastupiteľstva. Ďalšia žiadosť je, alebo teda ďalší bod prevodok nehnuteľnosti je bod 3.10, národná diaľničná spoločnosť, návrh na bezodplatný prevod vlastníckeho práva vyvolaným investíciám. Je tu návrh na uznesenie, taktiež táto žiadosť bola prerokovaná v obidvoch komisiách aj na rokovaní mestskej rady. Návrh na uznesenie máte predložený v texte. Máte nejaké pripomienky alebo dotazy k tomuto návrhu? To sú vyvolané investície, ktoré boli zrealizované v dostavbe ďalšej časti úseku R1 s tým, že zo zákona tieto zariadenia spravujú mesta a obce, preto nám tu národná diaľničná spoločnosť navrhuje bezodplatne odozdať do majetku mesta. Pokiaľ nie sú, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie návrh zmluvy o bezodplatnom prevode, tak ako je uvedené v texte, berie na vedomie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšie uznesenie k tejto žiadosti. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje bezodplatný prevod vlastníckeho práva a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti.
Ďalšia žiadosť je žiadosť Žarnovickej energetickej zmluva o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena. Táto žiadosť bola prerokovaná, návrh na uznesenie Mestská rada odporúčila prijať v takom znení, ako máte uvedené v texte. Máte niekto nejaký dotaz k tomuto návrhu na uznesenie, pripomienku? Pokiaľ nemáte, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujem o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Materiál na zastupenie Mestského zastupiteľstva, ďalej je to predaj hnutelného majetku dopravný prostriedok, vysokoždvižný vozík. Máte to doložené. Na papiere. Pán rektor už má aj okuliare. To znamená, že je pripravený odpovedať na rôzne dotazy. Tento materiál do zastupiteľstva pripravila pani vedúca. Pani vedúca, nech sa páči k tomuto materiálu. Mestský podnik Žarnovica požiadal mesto Žarnovica o odpredaj dopravného prostriedku vysokozdvižný vozík, ktorý máme v našom majetku, ktorý bol zaradený do majetku v roku 2004 v obstarávacej cene 9875,19 centov, a ktorého zostatková hodnota v súčasnosti je 0 eur. A to za cenu, proste mesto Žarnovica by mestskému podniku predalo tento vozík za cenu 110 eur, čo by bola vlastne šrotová cena toho vozíka. Pán riaditeľ požiadal v zmysle toho, že vozík je už neopraviteľný a cena nového alebo repasovaného vozíka by bola o niekoľko tisíc nižšia ako oprava tohto vysokozdvižného vozíka. Mesto Žarnovice tento vysokozdvižný vozík zakúpilo v roku 2004 z prostriedkov, ktoré dostalo z recyklačného fondu vlastne na práce pri separovaní odpadu. Takže od toho času je vo výpožičke v mestskom podniku služieb. Dobre. Ďakujem, pani vedúca. Ja len k tomu, že toto nebolo predmetom rokovania komisie, pretože vzhľadom na to, že k tomuto stavu, alebo respektíve k takejto poruche na tomto mechanizme došlo v období, keď ešte ani prevádzkovateľ nevedel, za akých podmienok by mohol byť opravený tento mechanizmus. Preto do rokovania Mestskej rady bola zaradená táto žiadosť aj s takýmto návrhom na uznesenie, kde v žiadosti od mestského podniku, tieto materiály zrejme už máte asi doložené všetci, kde konateľ mestského podniku služieb uvádza, prečo teda žiada o odkúpenie na náhradné diely, je tam uvedená suma, vozík žiada odkúpiť z nerentabilnej opravy, uvádza, koľko doteraz stáli opravy na tento mechanizmus a koľko by stála nová oprava. Takže, pán riaditeľ, ešte k tomuto niečo chcete? Vlastne opravy doteraz, čo boli prevedené na ňom a návrh novej cenovej ponuky je vlastne cena nadobudovacia toho vozíka. Zrejme ešte rozremenie, na čo sa využíva tento mechanizmus, či je to nevyhnutné riešiť, alebo znesie to odklad? Je to nevyhnutné riešiť, pretože denne ho potrebujeme na prekladanie balíkov, lisovaný zber, ja neviem, papier, kartón, plasty na prekladču, pretože bez toho vozíka sa to nedá jednoducho tam manipulovať s týmto vytriedeným, vyseparovaným odpadom.
Dobre. Ďakujem pekne, nech sa páči k tejto žiadosti, respektíve k tomuto návrhu. Pokiaľ nemáte nikto žiaden dotaz, pripomienku, nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo sa schvaľuje predaj dopravného prostriedku, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalej máme prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Tento materiál taktiež nebol predmetom rokovania komisie, pretože bol zverejnený zámer prenájmu a len pred rokovaním mestskej rady boli vyhodnotené ponuky. Vyhodnotené ponuky boli nasledovne. Nech sa páči, máte ten materiál k dispozícii s tým, že uchádzači, ktorí prejavili záujem, tak predložili ponuky s tým, že jedna ponuka u jedného uchádzača bola dokonca nižšia, ako máme my stanovenú najnižšiu. Preto mestská rada odporúčila schváliť najnižšiu možnú, tak ako sme mali, pretože jeden uchádzač rešpektoval tú najnižšiu možnú ponuku a nebol žiaden iný. A druhý uchádzač dokonca ponúkol ešte nižšie, preto mestskému zastupiteľstvu odporúčame schváliť za rovnaký podmienok obidvom uchádzačom na uvedený predmet ponuky. Máte niekto nejaký dotaz? Nie. Respektíve, chcete ešte niekto bližšie dovysvetliť? Pani vedúca alebo pani prednostá? Môžem aj ja. Je to vlastne prípad, keď pán Boroš ako samostatný hospodariaci rolník obrábal nejaké parcele, tie, ktoré sú tam vymenované na území mesta Žarnovica a Bzenica, lebo aj tieto pozemky patria do nášho vlastníctva, s tým, že zmenil svoju právnu subjektivitu a stal sa SROčkou. Na zastupiteľstve niekedy vo februári sa schvaľovalo, že nebude mu povolený podnájom týchto pozemkov, ale že ukončí sa s ním zmluva k 1. novembru tohto kalendárneho roka, čo sa aj stalo. A zverejní sa zámer, ktorý ste tiež na zastupiteľstve schvaľovali, na prenájom, priamy prenájom týchto pozemkov. Takže to bolo zverejnené, tuším, že niekedy v novembri, 15. novembra, prišli dve ponuky, tak ako pán primátor hovoril, vyhodnotila sa vlastne z týchto dvoch ponúk najvyššia cena, s tým, že títo dvaja uchádzači neprejavili záujem o prenajom všetkých parciel, ktoré boli v ponuke, ale každý len niektorý. Takže vlastne sa im navrhuje prenajať parcely tak, ako si žiadali, ale za tú cenu, ktorá bola z tých ponúknutých najvyššia. Dobre, máte niekto niečo k tomuto návrhu na uznesenie? Respektíve k týmto žiadateľom. Pokiaľ nie, nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie za A cenové ponuky, B záznam z vyhodnotenia, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal. Druhé uznesenie k tomuto bodu, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje spôsobom priameho nájmu a tak ďalej, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme o prvom uznesení, kde schvaľujeme. Poprosím, ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tejto žiadosti pre druhého uchádzača. Taktiež mestské zastupiteľstvo schvaľuje spôsobom priamo prenájmu a tak ďalej, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o druhom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme. Dúfam, že to už máme všetky žiadosti z bodu číslo 3. Môžeme prejsť teda bodu číslo 4. Je to všeobecné záväzné nariadenie číslo 4 2013 o miestnych daniach a o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady za kalendárny rok 2014. Nech sa páči, pani prednostka. Je to VZN o nové VZN na rok 2014 o miestnych daniach. Ešte do včera to vyzeral veľmi jednoduchý prípad, keďže v návrhu VZN-ka sme nezmenili v podstate žiadnu sadzbu dane,
ani poplatok za komunálny odpad. Menili sa dva druhy úľav, a to len v tom zmysle, že sa stanovili termíny, dokedy o ne má poplatník požiadať, a menil sa príloha k tomuto VZN-ku, čo sú vlastne dane za záber verejného priestranstva počas jarmokov a počas príležitostných trhov. Avšak včera sme dostali upozornenie okresnej prokurátorky na porušenie zákona v časti, ktorá sa týka poplatkov za komunálny odpad, ale v tom zmysle, že mala by byť pre všetkých poplatníkov jedna sadzba poplatku, a druhá vec, ktorá jej vadila, bola v podstate to, že zákon nepozná termín úľava, môže tam byť len zníženie dane, alebo teda zníženie poplatku, alebo odpustenie poplatku. My sme používali roky, rokúce termín úľava, pretože ľuďom je to jednoduchšie, hej, nie je to zníženie na tú najnižšiu sadzbu dane a najnižšiu sadzbu poplatku, ako stanovuje zákon, ale je to vlastne zníženie dane na nejaké percentá. Takže tým, že zmenenie sadzieb by znamenalo úplne zmeniť spôsob zberu odpadu v meste, nemôžeme si dovoliť, ani nie je časový priestor na to, aby sme to za deň menili, tak toto ponechávame tak, s tým, že je to dohodnuté aj s pani prokurátorkou, dneska sme sa telefonovali. A tie úľavy alebo zníženia sú zachované všetky tie, ktoré boli aj v predchádzajúcom VZN-ku, len sú pomenované ináč. Takže toto rieši článok 23 a článok 24, ktoré sme vám do materiálov doplňujúcich predložili ako nové znenia. Môžete si ich pozrieť. Veci, ktoré tam zdanlivo nie sú napísané, povedzme dôchodcovia, alebo úľavy pre viacdetné rodiny, alebo úľavy pre také rodiny, ktoré kompostujú, sú zahrnuté všetky v článku alebo v odseku, ktorý hovorí o zmiernení alebo odstránení tvrdosti zákona, a budú sa posudzovať viac menej individuálne, ale povedzme seniorov môžeme riešiť aj hromadne, pretože my vieme, kto má 70 rokov v danom kalendárnom roku. Dobre, ešte jednu vec som chcel povedať, že ešte jednu vec, ktorú sme zmenili, je, že ak bude mať niekto preplatok na tomto poplatku, mali by sme mu vrátiť podľa doterajšieho znenia len vtedy, keď nemá iné podĺžnosti u nás na dania. To sme zmenili, že vrátime mu ho každopádne, ale s tým, že pokiaľ bude ten preplatok vyšší ako to, čo nám dlhuje, tak to započítame. Čiže mu vrátime len ten rozdiel. To je všetko. To, ja sa vrátim k tomu ešte z toho dôvodu, že skutočne prokurátorka okresnej prokuratúry, neviem, či má vedomosť o mechanizme, ktorým musí každé jedno mesto na nové obdobie, teda na nový zdaňovací rok, akým spôsobom musí schvaľovať a akým spôsobom musí byť pripomienkovaný takýto materiál. Ale vzhľadom na to, že ten materiál skutočne prišiel včera v pošte, tak my sme si, ja som si dovolil, teda požiadal som pani prednostku, aby sa spojila s prokurátorkou, tie veci, ktoré vieme v tomto všeobecnom záväznom nariadení schváliť takouto zmenou oproti tomu materiálu, ktorý ste mali k dispozícii, že skutočne sa už budú len používať právne termíny, ktoré pani prokurátorke vadia, že zákon o nich nehovorí a neuvádza také možnosti. To znamená, že budú nahradené takou terminológiou, ktorú táto legislatíva pripúšťa. Vecne sa na tomto systéme nič nemení. Druhá vec, o ktorej bolo povedané, že jednoducho ten preplatok bude vracaný, z toho dôvodu, že my nesmieme takýto preplatok nevrátiť v súvislosti s odvolávkou na iné nedoplatky voči mestu, pretože jednotlivé dane nesmú byť predmetom nejakého vzájomného zadržiavania alebo podmieňovania. Hej. Takže toto je vec, ktorú vieme zabezpečiť tým, že dnes by sme to schválili v takejto zmene, tak ako je to navrhnuté v článkoch 23 a 24 novým znením. Nech sa páči, máte k tomuto niekto nejakú pripomienku alebo dotaz? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie,
k všeobecným záväzným nariadeniu číslo 4 s predloženou zmenou článkov 23, 24 oproti pôvodnému materiálu, ktorý ste mali k dispozícii. Poprosím vás, hlasujeme, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem pekne. Prejdeme k ďalšiemu bodu. A to je bod číslo 5 a je to všeobecné záväzné nariadenie číslo 5 z roku 2013 o určení výšky príspevku na čiastočnú úhradu nákladov v školách, školských výchovno-vzdelávacích zariadeniach a školských jedálniach zriadovateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica. Tento materiál predkladá inžinierka Kazimírová, nech sa páči. Z dôvodu vyhodnotenia nákladov na prevádzku škôl a školských zariadení v našom meste došlo aj k úprave VZNK o určení výšky príspevku, a to v článku 4 školský klub detí, kde pôvodne sme mali dve čiastky 5 a 6 eur. 5 eur bolo vlastne ten poplatok, kde keď dieťa odovzdalo vzdelávací poukaz, 6 eur keď neodovzdal. Teraz sme ujednotili čiastku 6 eur. A v centre voľného času sme pristúpili k zvýšeniu o 50 centov u všetkých položkách v bode 1, Ačke, Bčke a potom ešte si opravte v bode C. My tam nemáme mesačné aktivity, ale vlastne aktivita 1, keď je v bode C, príležitostné aktivity v centre voľného času. Jedná sa napríklad o zumbu alebo o fitnessko. V školskej jedálni a materskej škole zatiaľ zmena nedošlo. Všetko? Ďakujem pekne, nech sa páči. K tomuto bodu, pokiaľ nie sú pripomienky, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecné záväzné tak, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, bod číslo 6, je to všeobecné záväzné nariadenie číslo 6 z roku 2013, určení výšky dotácie na rok 2014 na prevádzku a mzdy na žiaka základnej umeleckej školy, dieťa materskej školy a dieťa školského zariadenia so sídlom na území mesta Žarnovice. Tento materiál taktiež predkladá inžinierka Kazimírová, nech sa páči. Ako máte uvedené v dôvodovej správe, mesto je povinné určiť VZN-kom výšku dotácie na prevádzku a mzdy na príslušný kalendárny rok v jednotlivých školských zariadeniach. Počet žiakov sa berie za stavu 15.9. predchádzajúceho kalendárneho roka, to znamená, že na budúci rok je tam počet detí 15.9.2013. Výška dotácie na prevádzku a mzdy sa na originálne kompetencie poskytuje z podielových daní. V jednotlivých prílohách potom máte prehľad o výške dotácie na 2014 podľa názvu školy a školského zariadenia. Čo sa týka samotného všeobecného záväzného nariadenia, tak sa nemenilo podstatne v texte podľa článkov. V článku 6 sme doplnili vetu zoznam detí a žiakov s presnou adresou trvalého pobytu a dátumom narodenia, čo v minulosti nebolo. No a potom máme prílohu číslo 1, kde je kategória škôl a školských zariadení. Pre vašu zaujímavosť vám môžem povedať, že v základnej umeleckej škole sa zvýšila dotácia na žiaka zhruba o 10 eur proti minulému roku. V centre voľného času sa znížila o 20 eur oproti minulému roku. Školský klub detí ako súčasť základnej školy, tam sa zvýšilo skoro o 20 eur. V materskej škole sa znížilo z 2090 na 2037 eur a školské stravovanie základná škola sa zvýšilo z 54 na 67. Príloha číslo 2 takisto hovorí o dotáciách na školský klub detí základná škola Andrea Kmeťa a centrum voľného času ako súčasť základnej školy Andrea Kmeťa. No a počty detí je posledná príloha, kde v základnej umeleckej škole sa zvýšil počet detí z 255 na 263, v centre voľného času zo 184 na 187, školský klub detí základná škola zo 109 klesov na 107, v materskej škole zo 136 sa zvýšil na 144, v zariadení školského stravovania základnej škole sa počet stravníkov znížil zo 738 na 699,
školský klub Základná škola Andreja Kmeťa z 28 na 25 a Centrum voľného času Základná škola Andreja Kmeťa zo 16 na 17. Ďakujem pekne, nech sa páči tomuto návrhu na uznesenie alebo respektive k tomuto bodu rokovania sú nejaké dotazy, pripomienky, návrhy. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecnom záväzne, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu. Bod číslo 7. Je to informácia o plnení rozpočtu za rok 2013 a rozpočtové opatrenie číslo 10. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Čísla, ktoré uvediem, sú vlastne zúčtované ku včerajšiemu dňu. Takže plnenie vlastných príjmov je vo výške 92,6%. Z toho najdôležitejšia položka, ktorá najviac ovplyvňuje tieto príjmy, výnos dane z príjmov fyzických osôb, bola za 11 mesiacov mestu poukázaná vo výške 89,6%. Informácia o plnení rozpočtu. Je tam aj informácia. No. Nech sa páči, pokračujte. Celkového plánovaného rozpočtu 1 400 000 eur je výpadok 28,6 000 eur. Transfery zo štátneho rozpočtu, tie sa plnia priebežne. Tam do konca roka očakávame, že všetky finančné prostriedky získame. Neuhradené bežné výdavky k tomu k včerajšiemu dňu sú vlastne čerpané na 87%. Toto sú výdavky, ktoré kryjeme z vlastných príjmov. Neuhradené sú zatiaľ iba faktúry mestskému podniku služieb za jeden mesiac, ale do konca roka by sa mali uhradiť. Kapitálové príjmy sú naplnené na 68,9%, čo tvorí čiastku 29 960 eur. Čerpanie kapitálových výdavkov je čiastočne kryté z tohto ročných príjmov, a to v čiastke 12 100 eur a z fondu minulých rokov vo výške 35 100 eur a z rezervného fondu vo výške 19 900 eur. Očakávame dokončenie poslednej investičnej akcie, a to je rekonštrukcia kúrenia depa na mestskom športovom areáli, kde bol odsúhlasený rozpočet vo výške 24 000 eur. Ukončená je už aj rekonštrukcia kultúrneho domu, kde oproti upravenému rozpočtu došlo k úspore približne 17 000 eur. Nemáme to ešte úplne presne vyčíslené, lebo účtovne sa to teraz uzatvára. Čo sa týka finančných operácií, tak úver je už vyčerpaný v celkovej výške, tak ako bol aj odsúhlasený mestským zastupiteľstvom. Z rezervného fondu boli uhradené všetky kapitálové výdavky, ktoré boli rozpočtované z fondu minulých rokov. Zatiaľ nie je uhradená už spomínaná tá investičná akcia, ktorá sa vykonáva na DP. Čo sa týka rozpočtových organizácií, v príjmovej časti očakávame, že mierne prekročia plnenie príjmov. Výdavky, ktoré majú rozpočtované, vyčerpajú. Akurát materská škôlka nám poukáže 4 000 eur, ktoré predpokladajú, že nevyčerpajú. Pre Zuška bude do konca roka čerpať ešte kapitálové výdavky na zakúpenie klavíra, tak ako to mali v rozpočte odsúhlasené.
Celkové bude dodržaný prebytkový rozpočet, ktorý bol naplánovaný a očakávame dokonca prebytok okolo 70 000 eur do konca roka. Dobre. Pani Vajúca, len by som upresnil, hovoríte, že máme neuhradené, ale to sú ešte v termíne splatnosti. Nie, máme po termíne. Tie boli do konca minulého mesiaca splatné. Dobre. Dobre, ďakujem pekne. Toľko k tejto informácii, čo sa týka oplnení rozpočtu a teraz k rozpočtovému opatreniu, pani vedúca. Nech sa páči. Rozpočtovým opatrením číslo 10 presúvame bežný rozpočet spod programu 0501 vysporiadanie pozemkov pod miestnymi komunikáciami vo výške 1 000 eur na údržbu športového štadióna a na nákup materiálu na športovom štadióne a potom v kapitálovom rozpočte spod programu 1401 rozpočet na nákup servera presúvame na rozhlas, na rekonštrukciu rozhlasu, na verejné osvetlenie, na nákup licencie digitálnej ortofotomapy. To sú výdavky, ktoré vlastne vznikli činnosťou v priebehu posledného štvrť roka a potrebujeme ich vykryť. Dobre, máte niekto k tomuto bodu pripomienku, návrh, dotaz? Pokiaľ nie, tak nechám hlasovať. Návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 10, tak ako to máte uvedené, poprosím vás, hlasujeme návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme ďalej, bodu číslo 8, aby sme stihli skutočne prejednať, prerokovať tie všetky dôležité body. Bod číslo 8, to je komunitný plán sociálnych služieb mesta Žarnovice na obdobie roku 2014-2020. Tento materiál predkladá pani prednostka, nech sa páči. Ďakujem. Spracovať a samozrejme aj plniť komunitný plán sociálnych služieb je zákonnou povinnosťou mesta. Zatiaľ sme mali spracovanú koncepciu rozvoja sociálnych služieb, ale predkladáme teda na schválenie konečne ten komunitný plán. Jeho spracovanie trvalo, hádam, od mája. Zúčastnilo sa na ňom 44 ľudí, plus komisia sociálna a bytová, samozrejme mestský úrad. Upriamila by som pozornosť na najdôležitejšiu časť tohto komunitného plánu, a to je akčný plán, ktorý sa bude spracovávať každoročne, je v prílohe tohto dokumentu. Sú to vlastne konkrétne aktivity, ktoré sa v oblasti sociálnej péče budú plniť. Ešte by som povedala, že riadenie tohto komunitného plánu bude spočívať v tom, že vykonávať ho a zabezpečovať a realizovať bude mestský úrad a pracovná skupina, ktorej má zastúpenie každý jeden subjekt, ktorý v oblasti sociálnych služieb v meste pôsobí, táto pracovná skupina bude tento plán monitorovať. Komisia sociálnych vecí a bývania sa k tomuto komunitnému plánu vyjadrovala dvakrát. Jej pripomienky z väčšej časti boli zapracované. Včera sa vyjadrila, že odporúča mestskému zastupiteľstvu tento komunitný plán prijať a schváliť. Z mojej strany všetko. Pán primátor ma poveril, aby som ďalej zastupiteľstvo viedla, tak ak máte nejaké pripomienky alebo otázky, nech sa páči. Pani Šedivcová, nech sa páči. Ja môžem k tomu povedať iba toľko, že komisia vlastne po prvýkrát, kedy sme mali na programe tento dokument, tak ho neprerokovala s tým, že ešte urobíme k nemu pripomienky, pretože je to dosť dôležitý dokument, ktorý teda bude súčasťou sociálnej politiky mesta a včera na komisii odporúčala po zapracovaných pripomienkach, ako povedala pani prednostka, tento návrh predložený schváliť. Ďakujem, nemá ešte nikto pripomienky, otázky, keď nie, tak dám hlasovať. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje komunitný plán sociálnych služieb mesta Žarnovice na obdobie roku 2014 až 2020. Nech sa páči, hlasujeme. Ďakujem. Prejdeme k ďalšiemu bodu. A to je bod číslo 9, správa hlavnej kontrolky mesta Žarnovica o výsledku kontrol. Matea predkladá inžinierka Danka Michová, nech sa páči, má slovo. Ďakujem pekne.
Takže v predloženej správe máte uvedené výsledky z ďalších kontrol, ktoré boli vykonané z výsledky plánu kontrolnej činnosti na druhý polorok 2013, a to kontroly dodržiavania VZN mesta o poplatkoch za znečisťovanie ovzdušia malým zdrojom znečisťovania, kde boli zistené nedostatky hlavne v tom, že nie je zavedená kompletná evidencia týchto prevádzkovateľov. Nebol taxatívne stanovený rozsah údajov, ktoré musia jednotliví prevádzkovateľia oznamovať mestu, a to jednak pre stacionárne spaľovacie zariadenia, pre skládky palív, surovín a odpadov a pre zariadenia technologických procesov. Ďalej opakovane bol zistený nedostatok, ktorý sa týkal vlastne nesprávneho postupu pri výpočte výšky ročného poplatku v prípade ohlásenia spotreby dreva alebo proste drevených peliet, brikiet, pilín, prípadne biomasy v tonách, kde nebol urobený následne prepočet podľa objemovej hmotnosti palív na metre kubické. Taktiež bolo zistené, že v prípade prevádzkovateľa malého zdroja znečisťovania, kedy došlo k zmene tohto malého zdroja, prevádzkovateľ požiadal mesto o vydanie rozhodnutia súhlasného stanoviska, ktorý je potrebný k tejto zmene, a taktiež zo strany zodpovedného zamestnanca nebolo v tomto prípade postupované v súlade s platnou legislatívou. Správa o výsledku tejto kontroly bola prerokovaná so zodpovednými zamestnancami a na odstránenie nedostatkov bolo prijatých 8 opatrení. Ďalšie 4 kontroly sa týkali vlastne vyhodnotenia plnenia prijatých opatrení na odstránenie nedostatkov, ktoré boli zistené pri výkone kontrol, ktoré boli vykonané v predchádzajúcom období, a to kontroly, ktorá bola zameraná na výber príspevkov pri príležitostných aktivitách v centre voľného času. Ďalej bola to kontrola príjmov a výdavkov taktiež tejto organizácii, potom kontrola dodržiavania VZN mesta o poskytovaní dotácií z rozpočtu mesta a ďalšia kontrola, ktorá bola vykonaná v mestskom podniku služieb Žarnovica a týkala sa vlastne uplatňovania práv mesta ako vlastníka obchodnej spoločnosti a kontroly vykonania inventarizácie. Vo všetkých prípadoch bolo konštatované, že vlastne terminované opatrenia boli splnené a opatrenia, ktoré mali charakter úloh trvalých, sa príbežne plnia a dodržiavajú. Čoho sa tie jednotlivé opatrenia týkali, máte podrobne uvedené v tej správe o výsledkoch kontroly. Takže asi toľko z mojej strany. Ďakujem pekne. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči k tomuto bodu do rozpravy. Má niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie, tak ako je uvedené v texte, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu číslo 10, to je doplnok číslo 1 k všeobecnom záväznom nariadeniu číslo 9 z roku 2010 o poplatkoch za znečisťovanie ovzdušia malým zdrojom znečisťovania ovzdušia na území mesta Žarnovica. Vládo, nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Doplnok číslo 1 k všeobecnom záväznému nariadeniu 9 z roku 2010 o poplatkoch za znečisťovanie ovzdušia malým zdrojom znečisťovania ovzdušia na území mesta sa vydáva aj z dôvodu kontroly, ktorú vykonala pani hlavná kontrolórka, a to v doplnku sa určuje spôsob zaokruhovania vypočítaných poplatkov. Potom ďalej sa vypracovala žiadosť, čiže je tu priložený a v prílohe číslo 1 aj vzor oznámenia údajov, ktoré sú potrebné pre určenie výšky poplatku za znečisťovanie ovzdušia, ako aj spôsobu zodpovedného zamestnanca v prípade, že spotreba znečisťujúcich látok nebude prevádzkovateľom malého zdroja znečisťovania ovzdušia uvedená v jednotkách, tak ako máme uvedené v článku 4 odstavec 3 všeobecne záväzného nariadenia číslo 9 z roku 2010. To je všetko, ďakujem. Ďakujem pekne, bolo to povedané v úvodovej správe, to uvedené, prečo k tomuto doplnku by sme sa mali dneska uzniesť. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na doplnku číslo 1, tak ako je v texte, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, bod číslo 11,
Program je rozpočet mesta. Prvá časť tohto bodu je stanovisko pani hlavnej kontrolorky mesta k návrhu programového rozpočtu. Nech sa páči, máte slovo. Ďakujem pekne. Takže východiskom pri tvorbe návrhu rozpočtu mesta a jeho rozpočtových organizácií bol predovšetkým návrh rozpočtu verejnej správy na roky 2014 a 2016, vývoj naplňania rozpočtu mesta v roku 2013, ako aj predpokladané prognózy podielových daní a normatívov pre školy a školské zariadenia. Mesto do návrhu zapracovalo poznatky a východiska, ktoré boli známe v čase jeho vypracovania. Z celkových bežných príjmov príjmy mesta predstavujú 97,79% a príjmy rozpočtových organizácií predstavujú len 22,21%. Oproti tomu však z celkových bežných príjmov výdavky mesta predstavujú len 53,61% a výdavky rozpočtových organizácií až 46,39%. Z celkových bežných príjmov najvýznamnejšiu zložku rozpočtu tvoria daňové príjmy, a to 64,37%. Rozhodujúcim zdrojom týchto príjmov je výnos dane z príjmov fyzických osôb, ktorý je poukazovaný územnej samospráve zo štátneho rozpočtu a tvorí cirka 74% z daňových príjmov. V návrhu vlády Slovenskej republiky pre rok 2014 dochádza k navýšeniu príjmu z podielových daní pre mesta a obce zo súčasných 65,4% na 67%. V ďalších rokoch je snaha vlády Slovenskej republiky priblížiť sa k pôvodnej hranici podielových daní, ktorá bola 70,3%, ktorú samosprávy požadujú obnoviť. Pri ostatných daňových príjmoch mesto navrhuje ich výšku približne na úrovni očakávanej skutočnosti plnenia za rok 2013. Nedaňové príjmy predstavujú hlavne príjem z prenájmu bytov a nebytových priestorov, objektov, zariadení a pozemkov, ktoré mesto naplánovalo v zmysle uzatvorených nájomných zmluv. Ďalej tieto príjmy sú tvorené administratívnymi správnymi poplatkami a inými nedaňovými príjmami, ktoré sú naplánované na základe očakávaných skutočností. Oproti roku 2013 dochádza k navýšeniu príjmov z nájmu nových nájomných bytov, ktoré mesto plánuje odkúpiť v priebehu roku 2014. Pri transferoch na prenesené kompetencie rozhodujúcou čiastkou je transfer pre základnú školu na povinnú školskú dochádzku, pričom počtovaná čiastka je odhadovaná podľa predpokladaného normatívnu s prihľadnutím na počet žiakov 15. septembru roku 2013. Pre rok 2014 sú plánované kapitálové príjmy v celkovej výške cirka 680 000 eur, z čoho na kúpu nových bytov, vrátane obstarania jednotlivých druhov technickej vybavenosti sú naplánované transfery zo štátneho rozpočtu v čiastke cirka 652 000 eur. V návrhu rozpočtu výdavkov je zahrnuté predovšetkým financovanie zákonných povinností mesta, ale aj jeho rozpočtových organizácií. Rozpočet výdavkov vychádza z možností výšky rozpočtovaných príjmov pre rok 2014, ako aj z uzatvorených zmluvných vzťahov s jednotlivými dodávateľmi. Vo výdavkoch sú zapracované aj zvýšené osobné výdavky v zmysle záverov vyplývajúcich z kolektívnej zmluvy vyššieho stupňa na rok 2014 pre všetkých zamestnancov verejnej správy, ako aj 5% zvýšenie mzdových prostriedkov pre zamestnancov školstva. V oblasti zberu a likvidácie odpadu sa mestu nedali pokrývať výdavky v plnej výške vybratým poplatkom za odpad, preto mesto dopláca z vlastných finančných prostriedkov na uvedenú oblasť ešte finančnými prostriedkami vo výške cirka 43 000 eur. Pre rok 2014 na opravu ciest a komunikácií mesto plánuje o cirka 40 000 eur viac finančných prostriedkov oproti roku 2013. Po prvýkrát do rozpočtu sú naplánované finančné prostriedky vo výške 2 000 eur ako transfer pre bytové domy v zmysle schváleného VZN o starostlivosti o zelenie na území mesta. Mesto rozpočtuje finančné prostriedky každoročne aj na poskytovanie dotácií športovým klubom, občianskym združeniam, cirkvi, na prevádzku kúpaliska, ako aj dotácií pre oblasť školstva a mládeže. Pre rok 2014 sú navrhnuté kapitálové výdavky na investičné akcie, ktoré máte uvedené v tabuľkovej časti rozpočtu,
pričom najväčším plánovaným výdavkom je kúpa nájomných bytov a súvisiacej technickej vybavenosti. V návrhu rozpočtu príjmových finančných operácií v roku 2014 sa počíta s prijatím dlhodobého úveru zo ŠFRB na zakúpenie 35 nájomných bytov. Plánované je aj zapojenie finančných prostriedkov z fondu zo zostatku z predchádzajúcich rokov, z ktorých sa plánuje krytie splátky istými úveru na rekonštrukciu kultúrneho domu a spolufinancovanie jednotlivých druhov technickej vybavenosti pre nové nájomné byty vo výške 30% z ich obstarávacej ceny. V návrhu rozpočtu výdavkových finančných operácií v roku 2014 sa počíta so splátkami istými úveru zo ŠFRB na nájomné byty, ktoré boli zakúpené v roku 2009, a splátkami istými úveru na ďalšie nájomné byty, ktoré mesto plánuje odkúpiť v roku 2014. Splácanie týchto istín je kryté v príjmovej časti rozpočtu príjmami z prenájmu. V roku 2014 mesto bude splácať aj istinu úveru zo Slovenskej sporiteľne na rekonštrukciu kultúrneho domu. Navrhovaný rozpočet mesta na rok 2014 vrátane finančných operácií je zastavený ako vyrovnaný, čím je splnená jedna zo zákonných podmienok vyplývajúcich zo zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. V priebehu roku 2014 bude nevyhnutné sledovať vývoj a naplnenie príjmovej časti rozpočtu a je zrejme, že predložený návrh bude potrebné na základe schválenej legislatívy dosiahnuť skutočnosti a potrieb mesta meniť rozpočtovými opatreniami v priebehu roka. Na základe dodržania zákonných ustanovení pri vypracovaní návrhu viacročného rozpočtu mesta, dodržania povinnosti jeho zverejnenia, v súlade s platnou z legislatívou odporúčam poslancom predložený návrh rozpočtu mesta na rok 2014 schváliť a návrhy rozpočtov na ďalšie 12 budúce roky zobrať na vedomie. Ďakujem pekne. Dobre, ďakujem pekne, nech sa páči. Tomu tejto časti tohto bodu máte niekto nejaký dotaz, pripomienku, návrh? Pokiaľ nenechám hlasovať o návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolorky, nech sa páči, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k druhej časti tohto bodu. Je to návrh, samotný návrh programového rozpočtu mesta Žiarnovica. Poprosím vás, tam si opravte také administratívne chybičky, kde máte k bodu 11.11.2 programový rozpočet mesta na roky, opravte si, nie 2013, ale 2014 a 2016. A v ďalšej textovej časti ešte je to, tak ako máte to aj na monitore, v samotnom uznesení, kde berie na vedomie programový rozpočet na roky 2014, takže tam si opravte, dajte si tam 2015 a 2016, dobre? To by malo byť všetko, nech sa páči v tejto časti návrh na uznesenie. Pokiaľ nie sú pripomienky, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje programový rozpočet, tak ako to máte uvedené, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k... pardon. Ešte, neviem, my sme už... Aj, pardon. Dvoročný návrh. Poprosím vás, zabudol by som. Návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie na tie ďalšie dva roky, to je 2015 a 2016, poprosím vás, hlasujeme ešte o tomto uznesení, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tak. Prejdeme v ďalšej časti tohto bodu. Je to rozpis záväzných ukazovateľov pre rozpočtové organizácie zriadovateľskej pôsobnosti. Tento materiál máte, nech sa páči. Pani vedúca, chcete niečo k nemu doplniť? Ako povedala, že tieto výdavky, ktoré, na ktoré tu robíme záväzné ukazovatele, tak sú vlastne v súlade so schválenými VZDK-kami, ktoré boli teraz na zastupiteľstvo schválené. Dobre. Ak bude nejaký problém, tak znova sa to bude
vlastne uznesením v priebehu roka meniť, pokiaľ by došlo k tomu, že príde k navýšeniu miest, tak by sme to zase predložili do zastupiteľstva. Jasne. Ďakujem pekne. Máte niekto nejaký návrh, dotaz, pripomienku k tejto, tomuto návrhu na uznesenie? Pokiaľ nie, nechám hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje rozpis záväzných ukazovateľov tak, ako to máte uvedené v tomto materiáli. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a je to bod číslo 12, návrh plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky. Nech sa páči, tento materiál predkladáte vy, máte slovo. Ďakujem pekne, takže návrh plánu vám bol doručený, bol zverejnený, tak ako ukladal zákon, pokiaľ máte vy na mňa nejaké požiadavky alebo pripomienky, tak nech sa páči, sa vyjadrite. Nedávala som také do toho proste plánu ako nejaké kontroly hospodárenia organizácie vzhľadom k tomu, že som to dala do toho prvého bodu, vzhľadom k tomu, že keď robím záverečný účet mesta, tak naozaj prejdem všetky príjmy, výdavky mesta, rozpočtových organizácií, všetky finančné účtovné výkazy, inventarizácie, takže je to vlastne v tom jednom bode, takže tá kontrola je dosť rozsiahla a robím ten záverečný účet dosť podrobne, takže asi to všetko. Ďakujem pekne. Máte niekto nejaký dotaz k tomuto návrhu na uznesenie, pripomienku? Pokiaľ nie, nechám hlasovať. Návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje plán kontrolnej činnosti tak, ako je uvedené v texte. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal. Hlasujeme o druhom uznesení, kde mestské zastupiteľstvo poveruje hlavnú kontrolórku tak, ako je uvedené v texte návrhu uznesenia. Hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Kolegyne, kolegovia, vzhľadom na to, že väčšinu programu máme prerokované a samozrejme, že rokujeme už hodinu a 20 minút, navrhujem krátku prestávku v trvaní 10 minút. Poprosím vás, nechám hlasovať, kto je za krátku prestávku v trvaní 10 minút. Ďakujem pekne. Budeme pokračovať 16.32.